Vítam vás pri sledovaní našej novej investigatívnej relácie Streľba, v ktorej riešime práve vaše sťažnosti a problémy. Zhruba pred týždňom sme dostali tip od anonymného diváka z Prešova o luxusnom aute, ktoré stojí pred Filozofickou fakultou v Prešove. To má patriť práve magisterke Lucii Vaľovej, preto sme sa rozhodli jej zavolať. Dobré ráno, slečna magisterka Vaľová. Dobré ráno. Erik Pankuch pri telefóne, redakcia televízie BB. Mohol by som vám položiť niekoľko otázok ohľadom jedného auta zaparkovaného minulý týždeň v pondelok pred vchodom do Prešovskej univerzity? Nie som si celkom istá. No, zistili sme, že pracujete v jednom nemenovanom rádiu ako hlásateľka a redaktorka a popri tom vlastne zároveň vyučujete na Prešovskej univerzite ako lingvistka fonetiku a fonológiu a ešte jeden predmet žurnalistiku, alebo neviete nám povedať, ako je to presne? Rozhlasové žánre, alebo tak nejako sa to volá? Aha, to znamená, že pracujete s akými formátmi? Fleška, krátka, rozšírená správa, reportáž, interview, komentár, pozvánka a možno iné. Pri spracovaní informácií pre svoju prácu teda potrebujete isté výdobytky dnešnej modernej doby. Spolieham sa na technológie. Predpokladám, že na presúvanie medzi pracoviskami teda využívate aj nejaký ten dopravný prostriedok. No mám na mysli konkrétne auto. Aké je vaše autičko? Aký je váš tátoš? Taký celkom pekný. Môžem sa teda opýtať, kde najčastejšie parkujete? Aj tu, aj tam. To znamená, že občas zaparkujete aj pred budovou školy, že? Sa nazdávam, že z vašej strany toto asi pochopíte. No teda priznávate, že už spomínané auto patrí vám. Ja neviem. Ako to, že neviete? Mohli by ste nám poskytnúť nejaké ďalšie informácie? Verím, že ešte chvíľku máte čas. Idem na vyšetrenie, ktoré už viete, už som na ňo dlho objednaná, už mesiac, 2 mesiace vopred. Mohli by sme si teda dohodnúť nejaké stretnutie, aby ste nám ešte zodpovedali niekoľko otázok. Nie som si celkom istá. Ste nám ešte ochotná pomôcť v pátraní po majiteľovi auta, ak teda tvrdíte, že ním nie ste vy? Čo odteraz nahráte, by nebolo veľmi fér, keby ste to kdekoľvek použili. Máme to chápať, že sa nám vyhrážate fyzickou likvidáciou? To je to, čo sa vám vlastne v tomto kontexte aj naozaj stane. Na dohodnuté stretnutie s našim reportérom magisterka Vaľová bohužiaľ neprišla a tak vám nemôžeme poskytnúť ani jej oficiálne vyjadrenie. Na teraz sa nám majiteľa luxusného auta nepodarilo vypátrať, no naši reportéri budú naďalej striehnúť na prešovských parkoviskách. Dovtedy nám nezabudnite posielať do našej redakcie vaše sťažnosti, problémy či kačice. Zatiaľ sa s vami za celú redakciu Streľby lúčim. Dovidenia.